ktorá pred vami stojí. So I leave you with this. Think about the Superman cyclist. Think about Apple, which says think different, and just be curious. Takže rozmýšľajte nad tým Supermanom bicyklistom, rozmýšľajte nad tým Appleom s ich inováciami a buďte zvedaví. Thank you. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Veľká vďaka Kenovi Schulzovi z Beloved Charter Community School z New Jersey. Ja vám ale nedám čas na to, aby ste si premysleli 3 otázky, pretože program bude pokračovať ďalej. A my sa z toho takého väčšieho vizionárskeho prenesieme teraz s ďalším hosťom do toho mikrosveta triedy. Lebo ďalší hosť, ktorý sem príde, nám vo svojom vstupe bližšie k sebe príde porozprávať o tom, ako aj malými zmenami v triede možno dosiahnuť zmenu k lepšej spoločnosti. Dámy a páni, našim ďalším hosťom je Ján Markoš, šachový veľmajster, spisovateľ a lektor kritického myslenia. Takže nech sa páči, pódium je vaše. Vážení páni, milí priatelia, neviem, či ste už niekedy stáli uprostred zrkadlového bludiska. A neviem ani, či to vidíte teda, ale tak snáď hej. Stáť uprostred zrkadlového bludiska je veľmi zvláštny zážitok. Dívate sa každým smerom a vidíte lesklé plochy a vidíte úplne do ďaleka. Ako keby ste stáli... Tak snad to bude dobré teraz. Je to ako keby ste stáli vo voľnom priestore, ktorý je vám otvorený. Ale keď sa snažíte v tom zrkadlovom bludisku niekam blúdiť alebo niekam sa dostať, vydáte sa jedným smerom, tak za chvíľočku narazíte na sklenenú stenu. A zistíte, že je to o mnoho komplikovanejšie. Že stále miesto iných ľudí vidíte iba vlastný odraz a že neviete, ako z toho von a neviete, ako niekoho stretnúť, alebo možno aj ako stretnúť sám seba. No a ja mám ten dojem, že dnešné deti, mladí ľudia sú v takomto zrkadlovom bludisku, keď sú v školách. Pretože na jednej strane technológie im dávajú že ohromné množstvo podnetov a naozaj môžu mať pocit, že môžu všetko. Písať si s druhým človekom na druhom konci sveta, stiahnuť si akékoľvek video, a dozvedieť sa akúkoľvek TEDxovú prednášku. Ale keď sa začnú reálne v tom svete pohybovať, tak zistia, že je o mnoho komplikovanejší, o mnoho užší a že je vlastne o mnoho ťažšie niekoho reálne v ňom stretnúť. 1000 Facebookových priateľov sa nezmení na jedného skutočného priateľa. A naším cieľom a našou potrebou, to, čo chceme urobiť, je umožniť mladým ľuďom, ktorí blúdia v tomto zrkadlovom bludisku, aby sa stretli s inými ľuďmi a aj sami so sebou. Keď ma oslovili organizátori, aby som tu vystúpil a rozprával o tom, ako škola môže pomôcť k rešpektujúcej spoločnosti, tak som si spomenul na jeden svoj zážitok, keď som ako začínajúci učiteľ začínal na gymnáziu C.S. Lewisa. Bol som učiteľom náboženstva a etiky a mali sme také, že fakt, že 90-minútové hodiny. No a viete, ako to majú tí začínajúci učiteľia, že niekedy sa pripravíte dobre, niekedy horšie. No a tú konkrétnu stredu som sa nepripravil vôbec. A ako som stúpal hore tými schodmi, hovoril som si, že no dokeľu, čo ja tam len budem robiť s tými deťmi, s tými mladými ľuďmi skôr teda, mali 13-14 rokov, tých 90 minút. A tak som vymyslel, že urobím nasledovné. Postavil som do stredu stoličku a povedal som jednoduchú inštrukciu. Ktokoľvek môžete prísť, sadnúť si na tú stoličku a povedzte niečo svojim spolužiakom, spolužiačkám, čo o vás ešte nevedia. A hovoril som si, to je geniálne, možno 20-30 minút takto zabijem a trošku sa skoncentrujem a snáď už potom tá hodina nejak pôjde. No a čo sa stalo? Prišla prvá dievčina, sadla si a začala rozprávať o tom, ako hrozne milovala jazdenie, ale padla z koňa, tak potom už nemohla jazdiť, ako je to ľúto. Prišiel chalanisko,
a hovorí, že má chorého otca a že nevie, ako to dopadne a že vlastne sa cíti celý zmetený a že nevie, čo ďalej. No a prišla ďalšia dáma, alebo dievčina a hovorila o tom, že má teraz problémy s kamarátkou, ktorá nebola z tej školy a ako to ďalej je. A ja som počúval a netrvalo to 20 minút, netrvalo to ani 90 minút, stretli sme sa 4 dvojhodinovky, kým každý, kto chcel niečo povedať, naozaj to povedal. A ja som sedel vedľa, múdro, alebo teda empaticky som sa snažil prikyvovať, ale vlastne som sa v prvom rade hanbil, lebo som si uvedomil, ako veľmi som svojich študentov, svoje študentky podceňoval. Ako málo som vnímal ten potenciál, ktorý majú a naozaj ako začínajúci učiteľ nadšený som mal ten pocit, že mám prísť a teraz tou krhlou poznania, viete, tú púšť kropiť a že všetci mi budú vďační, ako vlastne zmením svet a triedu. A v skutočnosti stálo o mnoho užitočnejšie, čo som mohol urobiť, jednoducho nechať priestor študentom, študentkám, aby mohli rozvinúť svoj potenciál. Pretože potenciál v mladých ľuďoch jednoducho je. Ale ako im môžeme pomôcť ho premeniť? Začnem od lesa, a to nie len od nejakého akéhokoľvek lesa, rovno od pralesa. V amazonskom pralese robili antropológovia takú štúdiu, že chceli vedieť, ako sa takýto prírodný národ učí. A preto urobili to, že si dali nahrávacie zariadenie k skupinke mužov, ktorí robili kanoe. Dali si nahrávacie zariadenie k skupinke žien, ktoré plietli košíky a k iným, čo varili jedlo. A teraz to nahrali, došli k sebe domov, do nejakého výskumného laboratória, prepísali, preložili a tešili sa, že konečne budú vedieť, že aké inštrukcie si dávajú títo ľudia z tej komunity, ako sa vlastne učia. A boli veľmi sklamaní, lebo chlapi, ktorí robili kanoe, viete, čo si rozprávali? Že Mara má nového frajera, hovorili o vtipe nejakom, hovorili o tom, že kde našli, nedávno videli proste jaguára a ženy sa bavili o deťoch, a tak ďalej a tak podobne. O učení, o inštrukciách nepadlo ani slovo. Skutočne sa učili jednoducho napodobovaním. Mladší človek videl, ako ten starší rije do kanoe, nuž, ril podobne. A je to užitočné, lebo máte čas potom sa aj ako porozprávať o iných veciach, samozrejme. Myslím si, že napodobovanie alebo učenie napodobovaním je niečo, čo sa nedá preceniť. Napokon výborné. Napokon, už to vidíte pri malých deťoch. Ako sa učí bábätko? No nedostáva žiadne inštrukcie, díva sa na maminu, ukazuje tam, maminka povie pes, ono sa usmeje, maminka sa usmeje. Maminka sa stáva výkladovým slovníkom sveta. Jej emócie, to, čo mu venuje pozornosť, akým spôsobom rieši problémy, to je skutočným vodítkom pre bábätko. No a aby to neznelo len tak abstraktne, bol taký výskum jednej výskumničky empatie, ktorá sa volá Mary Gordon a tá robila takýto pokus, že nechala interagovať bábätko s svojou maminou a potom maminu poprosila jednoduchú vec, aby minútku alebo dve nasadila poker face, aby nehovorila hnevivo, ale ani sa neusmievala, aby jednoducho prestala interagovať a tvárila sa ako z kameňa. Čo sa stalo v bábätku? Každé jedno bábätko v pokuse sa do minúty, do dvoch absolútne rozplakalo. Dezorientované. Pretože nielen mamina sa stala nečitateľnou, ale aj celý svet. Ten prekladač, ten, kto umožňoval vlastne svojim zrkadlením vysvetľovať, že toto je fajn, toto nie je fajn, toto je nebezpečné, toto je zaujímavé, prestal existovať a bábätko sa ocitlo samo absolútne zmetené. Naši žiaci, študenti samozrejme nie sú bábätká, ale stále platí to isté. My sme pre nich zrkadlami, my sme tí, ktorí im s tým, čím sme, skôr než tým, čo hovoríme, vysvetľujeme a zrkadlíme svet. Pretože dnes v čase ChatGPT, v čase umelej inteligencie, v čase, keď všetky fakty si viete rýchlo nájsť, to, čo je naša úloha v skutočnosti, je viac než svoju odbornosť a svoje znalosti im odovzdávať svoju ľudskosť. To, čím sme, ako riešime problémy, ako sa staviame k veciam, to je to,
čo učíme. A niekedy majú pedagógovia a pedagogičky pocit, že odučím si svoje a nebudem sa do toho osobne vkladať, pretože však ja som učiteľ a nie som tam nejaká rodina deťom alebo podobné. A je to príliš nebezpečné, únavné a podobne. Ale ľudskosť sa nedá vymazať. Pokiaľ sa o to pokúsime, nebudeme iba učiteľmi, ale budeme učiteľmi a chladnými ľuďmi. Ľudskosť je vždy prítomná. A keď zostávame pri tom princípe zrkadlenia, tak ešte jedno zrkadlenie by som rád spomenul, a to je to, že každá trieda je akousi spoločnosťou v malom. Inštinktívne, intuitívne, čo sa študenti, študentky, deti v triede naučia, ako sa riešia problémy, ako sa pristupuje k autoritám, ako sa tolerujú chyby, tak to si prenesú do svojho občianskeho, spoločenského života. Je to takmer priama úmera, je to inštinktívne, intuitívne, práve preto, že zrkadlenie je nejakým úplne základným spôsobom, ako sa učíme. A preto, ak chceme, aby napríklad naši študenti, študentky, budúci občania nevolili autoritárskeho silného lídra, nehľadali supermana, alfa samca, niekoho, kto sa nikdy nemýli, nešli za polobohom. No čo my musíme urobiť v triede? Tiež nemôžeme byť polobohmi, ktorí sa nikdy nemýlia. Tiež nemôžeme byť ľuďmi, ktorí jednoducho nevyžadujú, nepríjmajú kritiku, nepríjmajú pocit, že by veci mohli byť aj ináč, ako oni to povedali. Tento človek je pán Rudd. Je to austrálsky premiér, alebo bol to austrálsky premiér, ktorý sa pred približne štvrťstoročím verejne ospravedlnil za to, ako sa austrálska vláda chovala k aborigincom a k obyvateľom Tasmánie. Trvalo to niekoľko desaťročí, kým vlastne vláda Austrálie našla tú odvahu to urobiť. A tento pán Rudd sa vlastne ako keby ospravedlnil za to, ako deti boli vytrhávané z rodín, dávané do internátnych škôl, ako boli vlastne marginalizovaní a ničení tieto skupiny obyvateľstva. Všimnite si ale, že tam nie len pán Rudd, je tam absolútne plné námestie. Tá ohromná sila toho ospravedlnenia bola taká, že vyhnala ľudí na námestie, aby ste vôbec mohli pozrieť. Tá odpoveď tej spoločnosti na to, že niekto povie, prepáčte, zmýlili sme sa, sme vinní, urobili sme hrozné veci, budeme sa snažiť, aby sa to už nikdy nestalo, bola tak strašne silná, že naozaj boli tisícky ľudí, toto je z Melbourne, ale aj v iných mestách. A presne takúto ohromnú silu má aj vaše ospravedlnenie, alebo vaše priznanie, že neviete, že jednoducho ste sa možno zmýlili, alebo že ste možno ukriudili niekomu v triede na to spoločenstvo, ktoré v tej triede je. Naša zraniteľnosť ukazuje študentom, študentkám, že oni môžu byť zraniteľní a že je to v poriadku. A aj potom v spoločnosti sa jednoducho toleruje chyba, únava, zraniteľnosť a podobné veci. Takže prosím, slova ako prepáč, neviem, mýlila som sa, alebo takto sa cítim, som unavená, hnevám sa, absolútne patria do triedy a absolútne patria k tomu, ba čo viac, možno sú esenciou výučby. Samozrejme, nie je to ľahké urobiť a preto je dobré spraviť si taký check, či vlastne na toto mám silu, či je tá správna príležitosť. Tak to je možno pár tipov, na čo sa zamerať. Tak prvá naozaj je tá otázka, že či na to mám tú vnútornú silu, či mám dostatočne pevné jadro na to, aby vlastne ma to nezlomilo, keď na to napríklad študenti, študentky zle zareagujú. Môže sa stať, že na to jednoducho nemáte, alebo že ja som na to nemal, keď som učil som iba 2 roky, a bol som pomerne mladý, takže nie vždycky mi toto šlo. Druhá vec je, že tá zraniteľnosť má byť moderovaná. To znamená, máme každý svoje súkromie a samozrejme nie je cieľom vyliať si srdce na študentov, povedať im absolútne všetko o svete, aj by to bolo kontraproduktívne, teda nie o svete, ale o sebe. Tretia vec je jasný účel. Robíme to preto, sme otvorení, zraniteľní, vedome preto, aby sme otvorili túto možnosť ľudskosti, zraniteľnosti aj v našich študentoch, študentkách. A je fajn si dávať na to pozor, či to vôbec funguje, či na to správne reagujú a podobne. Pretože môže sa stať, že pokiaľ ten účel bude iný, napríklad zase vyliacie srdce, nemám sa komu vyrozprávať, tak sa vyrozprávam v triede, tak ten výsledok bude samozrejme úplne iný.
No a napokon samozrejme potrebujeme mať vlastné ego pod kontrolou, aby sa človek mohol ospravedlniť, tak by to nemala byť malá smrť jeho ega. To je vždy také typo z bingo, či to pôjde, ktorým smerom to pôjde, dobré. Ale je to moja chyba, ono to funguje, len sa neviem trafiť. OK, druhá vec. Ak chceme, aby študenti v budúcnosti boli aktívni v spoločenskej diskusii, no čo môžeme a máme urobiť? No musíme s nimi diskutovať, pretože ak si navyknú, že nemajú slovo, že nemajú hlas, tak jednoducho nebudú si otvárať pusu a nebudú diskutovať ani v budúcnosti, keď na to príde čas. Nevidíte to veľmi dobre, ale je tam vlastne Neo z Matrixu. Bol tam Matrix, ako viete, bola nejaká virtuálna realita, ten hlavný hrdina sa v nej objavil a keď chcel sa sťažovať na to, že ho zatkli, tak vlastne tú virtuálnu realitu program zmenil tak, že vlastne nemal vôbec pusu. Tak neviem, či to je vidieť, ale vlastne ako ten Neo na tom obrázku nemá vôbec ústa. A toto je situácia, ktorú v budúcnosti, alebo môže zažívať, keď sa atmosféra, v ktorej nepodarí mnohí študenti, študentky. Ten pocit, že nemám ústa, že nemám možnosť nič povedať a tento pocit bezmocnosti si môžu potom preniesť aj do svojho dospelého života. Tak zase, aj tá diskusia musí mať nejaké pravidlá, ja o tom viac budem rozprávať na workshope, ako diskutovať, ako možno odpovedať na nejaké nepríjemné otázky a podobne, ale možno pár z nich. Prvá a možno najťažšia, nájdime si na to čas. Kurikulum je prepchaté, vždycky bolo, vždycky asi aj bude. Napriek tomu si potrebujeme ukradnúť nejaký čas na to, aby sme mohli relatívne voľne diskutovať, nemuseli študentov naháňať do nejakých štrukturovaných odpovedí. A zároveň ten časový rámec je fajn si strážiť. Keď mám 15 minút, tak mám jednoducho 15 minút, nemôžem sa rozprávať celú hodinu. Druhá vec je, že často sa, alebo občas sa stretnete s extrémistickými názormi, buď preto, že nejaký študent, študentka chcú zaujať, alebo si to aj autenticky myslia. Extrémistické názory jednoducho v diskusii by nemali byť pripustené, nemôžeme nechať ľudí rozprávať, že ten či onen národ má ísť do plynu, alebo má byť zbitý roxerovými palicami, alebo niečo podobné. Ako rozoznám extrémistický názor? Jednoducho máme v zákone trestné činy slovné, to znamená napríklad hanobenie podľa rasy, presvedčenia, nenávistné prejavy, vyhrážanie a podobné veci. A viete sa krásne odkázať na zákon, keď ho poznáte a povedať, toto je za čiarou, toto sa nemá robiť. Pokiaľ ale nejde ten študent alebo študentka tak ďaleko a jeho a jej názor je jednoducho len hlúpy, naivný, nevyargumentovaný, možno aj krutý trochu, tak, ale je úprimný, tak takýto názor si zaslúži dostať priestor a nezaslúži si priamy výsmech, pretože človek, ktorý je 2-3 krát vysmiatý, už 4. krát sa stane Neom bez úst. A o tom budeme aj hovoriť na tom workshope. No a potom ďalší moment je, že myslíme na mlčiacich v každej triede a vôbec v každej verejnej diskusii sú ľudia, ktorí rozprávajú, často majú veľmi výrazné, vyhranené názory a potom je tam tá mlčiaca väčšina alebo mlčiaca časť, ktorá často má názory, ktoré sú o mnoho miernejšie, niekde v strede, o mnoho vlastne akceptovateľnejšie než tí, ktorí kričia nahlas. Myslíme aj na nich. Ďalej, ak chceme, aby z našich študentov, študentiek vyrástli čestní občania, no tak samozrejme nemôžeme tolerovať podvádzanie, to je nejakým spôsobom úplne zrejmé, ale zároveň potrebujeme aj my sami byť spravodliví a transparentní. To znamená, keď dám nejaké pravidlo, tak to pravidlo musí platiť pre všetkých rovnako a hlavne študenti, študentky mu musia rozumieť a musia rozumieť jeho účelu, ináč sa naozaj cítia iba, že zhora od vrchnosti padá niečo, čo vlastne nemôže nejakým spôsobom ovplyvniť. A každý máme svojich obľúbencov a svojich neobľúbených, to proste tomu sa nedá vyhnúť, to je ľudská záležitosť, ale mali by sme z toho byť vedomí a snažiť sa naozaj kompenzovať tieto ľudské afinity alebo nespokojnosť alebo nejaký iný vzťah tak, aby študenti mali pocit spravodlivosti. Pretože ak budeme zbytočne krutí alebo zbytočne nespravodliví, no tak čo si študent, študentka odnesie, neoplatí sa
hrať podľa pravidiel, musím si to nejako vybaviť. A tu, a to teda vôbec nevidíte, je také blčiace iglu, vidíte ho? No, dobre. Na to, aby sme dokázali byť spravodliví, tak samozrejme naše emócie nemôžeme prenášať von na študentov, na študentky, môžeme byť unavení, môže čeliť, čo sa v nás diať. A predsa môžeme mať obľúbencov, neobľúbencov, ale jednoducho tú emóciu musíme zastaviť, pretože emócia nie je dobrým radcom, keď príde na spravodlivosť. No a napokon, keď chceme, aby študentky boli empatickí voči iným, tak musíme byť empatickými k ním, jedinečným bytostiam, aj keď sú o dosť iní ako my. Možno niekto príde celý v čiernom, našminkovaný na obočí, niekto ďalší dojde s piercingom, niekto ďalší ostentatívne dáva najavo, že ho nič tej triede nezaujíma. Každý má svoj vnútorný svet. Pokiaľ sme ochotní do týchto vnútorných svetov vstupovať, máme šancu, že aj ich naučíme, aby vstupovali do vnútorných svetov ľudí, s ktorými sa budú v budúcnosti stretávať. Táto fotka je super. Je to fotka z Czech Press Photo pred niekoľkých rokov. A je to fotografia vlastne detka a jeho vnuka, ako sa tešia v aute. A porota napísala k tejto fotografii, že je toľko negatívnych vecí na svete a veľa vlastne ako novinárskych fotografií je jednoducho negatívnych. A my sme preto vybrali túto, ktorá je takým tichým a jednoduchým momentom krásy a šťastia vo svete. Ale všimnite si, nie je dokonalá a ani tí ľudia tam nie sú dokonalí. Detko má popolníky také, že keď si chce prečítať noviny, tak ich musí držať ako takto dozadu. Chalanisko je štrbavý, sedia v starej Škodovke. Dokonalosť nehľadajte, ale radosť áno. Ani naši študenti nie sú dokonalí, napokon ani my sami nie sme dokonalí a dokonalosť je nepriateľom dobrého. Ak sa budeme o dokonalosť snažiť, budeme vždycky tak trochu frustrovaní. Stačí, keď to, čo sa deje v škole, je dosť dobré, ako na tejto fotke. No a keď máme byť láskaví a empatickí, tak musíme byť v prvom rade láskaví a empatickí sami k sebe. A mať ten čas na to, aby sme si oddychli, aby sme si odpustili, aby sme si, ako sa to hovorí, urobili radosť. A ja som veľmi váhal, keď som robil tento slajd. V prvom rade som tam chcel šuchnúť, viete, nejakú joginskú pozíciu, alebo nejaké behanie, alebo niečo zdravé, ale potom si povedal, do keľu to predsa nevyjadruje realitu. Šľahačka s čokinou, to je presne to, čo učiteľ potrebujú. A nebudeme sa pchať do nejakých rámcov. Sme to jednoducho my, máme svoje silné stránky, máme svoje slabosti a keď chcem o tej 9:30 večer čokoládu do šľahačkov, kto mi môže zabrániť? A napokon, keď chceme, aby študenti kriticky mysleli a študentky, potrebujeme, a to tu odznelo veľmi pekne v predchádzajúcej prezentácii, potrebujeme sa možno zamerať o trošku viac na otázky, než na odpovede. Obvykle chválime správne odpovede, pretože to môžeme niekam zaškatulkovať, môžeme za to dať bod, potom je z toho nejaká krásna štatistika a známka a podobne. Je to také pekné, uchopiteľné. Kto je dobrý, kto je zlý, kto správne odpovedá, je dobrý. Ale každou odpoveďou sa zatvára určité pole zvedavosti. Zvedavosť sa začína otázkou a končí odpoveďou. Čiže keď umožníme študentom klásť otázky a chváliť ich za dobré otázky, ocitnú sa v poli zvedavosti. Keď im povieme, toto sú odpovede, oni sa ich naučia a zodpovedajú, pole zvedavosti sa uzatvára. Takže prosím, radšej dobré otázky ako naučené odpovede. A teraz je mi ľúto, že nevidíte, tuto mi to je reálne ľúto, že nevidíte tú fotku. To je o niečo lepšie. Ale je tam proste spústa ľudí v takej veľkej jame, ako pracujú a ako idú hore po takých rebríkoch. A toto je jedna vec, ktorú keď z Akadémiou kritického myslenia niekde učíme, jedna z fotiek, ktoré ukazujeme a pýtame sa, čo si myslíte, že sa tam deje? A to je presne taká tá otázka. Odpovede nikde nič. Otázka zaujímavá, zložitá, možno, a bavíme sa o tom, či to je nejaká
stavba, alebo či to je nejaká jama, či to je nejaké možno baňa, čo sa tam deje, prečo tam tí ľudia sú a podobne. Obvykle je to celkom zaujímavá diskusia. Odpoveď vám nepoviem, aby som nezauzavrel pole zvedavosti. A jednoducho má to aj určitý taký sociálny aspekt, pretože je to fotka Sebastiana Salgada, ktorý vlastne fotil chudobných ľudí všade na svete. A rovno vlastne vzniká celá debata, celá téma, okolo ktorej sa dá rozprávať, či toto je spravodlivé, či to tak má byť a podobne. Keby sme povedali, a tak poviem vám to teda, že to je jednoducho... Nevydržal som. Že to je baňa na zlato v Čile a že je to z roku 95, tak už vlastne to pole zvedavosti sa uzavrie a ideme k niečomu ďalšiemu. Niekedy sa tvárime, že kritické myslenie je niečo, čo robíme mozgom, niečo, čo je proste absolútne chladné, také až vypočítavé, plné logických operácií, ale nie je to celkom pravda. Kritické myslenie nám umožňuje empatizovať nielen s ľuďmi, ktorých máme vedľa seba, ale aj s ľuďmi, ktorí sú ďaleko od nás. Je to akási schopnosť empatie na diaľku. Pretože bez kritického myslenia ľahko upadneme do predsudkov. Tu máte napríklad americko-japonský vojnový plagát, kde vlastne ten Japonec je vyobrazený ako nejaká chobotnica, ako nejaká neľudská príšera. Je evidentné, samozrejme, obe strany boli vo vojne, propaganda pracovala, aj z druhej strany by sme našli podobný príklad samozrejme, ale je evidentné, že tu hrajú tie predsudky obrovskú rolu. A kritické myslenie môže prísť a povedať, skutočne sú Japonci takí všetci rovnakí, takí strašne zlí, skutočne tam nie je žiadna odpor vo vojne, neurobili sme aj my niečo, čo nebolo v poriadku, a tak ďalej, a tak ďalej. Viete si predstaviť spústu predsudkov, ktoré rozprávame aj my sami o Rómoch, o liberáloch, o konzervatívcoch, o Ukrajincoch, o utečencoch, o všetkých možných ľuďoch. Tie predsudky nás uzatvárajú empatii a kritické myslenie je tu práve na to, aby dokázalo tieto predsudky trošku rozvoľniť a umožniť našej empatii, aby vlastne videla tých ľudí v reálnejšom svetle a v ich ľudskosti. No a napokon toto, dva ľudia v rukavičkách, super práca, nie? Takto nosiť obrazy v rukavičkách. Tí dva ľudia v rukavičkách nesú najdrahší obraz, ktorý sa v tom čase predával. To je Pablo Picasso, predal sa za stovky miliónov dolárov. A ja som iba chcel povedať na záver, že vy máte v svojich rukách, aj keď nemáte na rukách rukavičky, poklad o mnoho väčšej ceny, než tento Picasso obraz. Máte v rukách celú mladú generáciu a tým pádom aj našu budúcnosť. Tak vám za to ďakujem, že sa o nich dobre staráte a verím, že urobíme spoločne všetko preto, aby to dopadlo čo najlepšie. Ďakujem za pozornosť.